Ako si už mnohí Holíčania mohli všimnúť, rybník pri zámku prechádza významnou premenou. 8. februára začali mechanizmy uskutočňovať jeho celkové odbahnenie. Slovenský rybársky zväz od roku 1970 s určitými prestávkami obhospodaruje alebo dostal do obhospodarovania tento zámocký rybník. Zámocký rybník je súčasťou Holíčského zámku. Naposledy bol rybník zrekonštruovaný v roku 1986 až v roku 1989. Z dôvodu uvidenia, aj keď bol teraz zrekonštruovaný vtedy, v roku 1986 a 1989, neprišlo k odbahneniu tohto zámockého rybníka. Preto sa Slovenský rybársky zväz v spolupráci s mestom Holíč rozhodol k tejto realizácii odbahnenia z dôvodu teda zvýšenia kvality vody a zvýšenia flóry a fauny v okolí zámockého rybníka. Na dne rybníka je asi 6000 kubických metrov bahna. Výška samotného nánosu až po základné ložisko s ílovitým podkladom je v priemere 40 cm. Bahno odvážajú nákladné autá do lokality Cunín. Celé práce by mali obsahovať približne asi 2 mesiace, čiže ukončenie prác by malo prísť teda na konci mesiaca marec roku 2017. Je to záležitosti od teda odvážky toho bahna a samotnej realizácie. Po odbahnení sa vlastne by malo prísť k ničeniu nežiaducich mikroorganizmov, čiže vlastne už nepríde k žiadnemu zasypaniu, príde len k napusteniu tohto rybníka zo zdroja rieky Chvojnica. A následne, teda po zvýšení hladiny do patričnej miery, príde k nasadeniu malých rýb a následne ich krmeniu. V závislosti od konca prác myslíme, že v jarných mesiacoch niekedy na prelome marca-apríl by malo prísť teda už k napusteniu tých násadových rýb sem do rybníka. Výsledky svojej chovateľskej práce chcú holíčski rybári prezentovať aj záujemcom zo širokej verejnosti. Na prelome tohtoročného októbra a novembra pripravujú v spolupráci s mestom už tradičný slávnostný výlov zámockého rybníka.